Takže zdravím všetkých posluchačov a divákov podcastu Radi psychologička. Dnes tu máme opäť Danielu, vitaj. Ahoj. Daniela Dvorská, ktorú možno niektorí nepoznáte, ak ste nevideli inej časti nášho podcastu, je fyzioterapeutka, freediverka, zameraná na tému vedomého dýchania. Spolupracujeme spolu a vytvorili sme metódu Motion Bone Technique, ktorá je zameraná na prepojenie fyzioterapie a psychológie, hlavne teda z pohľadu vývinovej kineziológie a z pohľadu teórie vzťahovej väzby. Čiže my veľa pracujeme s klientmi v zahraničí. Tvoja cieľová destinácia teda v súčasnosti je neustále Tenerife, kde žiješ, ale objavili si sa tu v Bratislave. Takže prišla som na chvíľku. Na chvíľku si sa prišla nadýchať stredoeurópskej kultúry a vzduchu. Áno. Dobre. Dnešná téma úzkosti, panické ataky. To je téma, o ktorej bohužiaľ viem rozprávať aj ja z vlastnej skúsenosti a tým možno aj začnem, že ja som teda vo svojom živote zažila jeden panický atak a kedy vlastne prichádzajú panické ataky, tak je to vlastne vtedy, ak nedostatočne vnímame svoje telo alebo tie signály, ktoré prichádzajú cez telo a veľmi tvrdo ako keby prerážame ten odpor a tvárime sa, že nič sa nedieje. Samozrejme sú aj iné dôvody, ale toto je jeden z takých kľúčových, lebo ten panický atak je ako keby vrchol nejakého takého ľadovca, ktorý sa týka úzkosti alebo strachov. A možno teda začneme tým predtým, než ja vyzdielam moju neúplne prajnú skúsenosť ohľadne panického ataku, že ako sa ty stretávaš s panickými atakmi v tvojej praxi fyzioterapeuta, lebo to, že sa objavujú klienti u mňa ako u psychologa je asi samozrejme, ale že čo u teba? Mávam ako veľké percento mojich klientov je práve takých úzkostnejších, že majú práve ako prejavy nejakej úzkosti vlastne v rámci toho prežívania, že sú takí ustrachanejší, nevedia vlastne vyhodnotiť to, či ten cvik je vykonaný dobre. Vieš, že potrebujú veľa uisťovania. Áno, že potrebujú z mojej strany veľa uisťovať, veľa vysvetľovať. A ja sa ich snažím vlastne naviesť na to, aby si začali vnímať to telo, čo je pre nich ako veľký diskomfort, lebo vlastne nechcú sa konfrontovať s tým, ako sa cítia v tom tele. Takže mám na to ako keby už vytvorím tiež nejaký systém alebo tú komunikáciu, že za tie roky som sa naučila proste ako na týchto ľudí postupne prenášať alebo motivovať ich k tomu, aby išli do tej konfrontácie a išli do toho, že áno, cítim sa síce nepríjemne, ale môžem s tým pracovať, lebo ja tiež mám skúsenosť s panickým atakom a viem, aké to bolo nepríjemné, takže viem si to ako aj už aj z tej osobnej roviny lepšie predstaviť a uvedomiť, že čo ten človek asi prežíva a čo vlastne potrebuje v tom momente. Keď takíto ľudia prichádzajú na terapiu, tak je to zase ako spojené viacej s tou šijou, s takým plítkym, rýchlym dýchaním, veľké napätie v oblasti krku. Čiže najčastejšie prichádzajú práve ako s nejakými problémami krčnej chrbtice, bolestivosť ramena, tuhosť hrudníka, bolenie medzi lopatkami. Čiže toto je asi také najčastejšie, kedy ja viem, že tam asi bude ešte niečo za tým. Nemusí byť, ale ako je to pomerne časté. Ja teraz urobím taký prepoj do tej vzťahovej roviny. A to je, že samozrejme mne sa toto veľmi úzko spája s teóriou vzťahovej väzby. A hlavne teda s úzkostnou vzťahovou väzbou. A keď sme teda v partnerských vzťahoch, tak presne toto isté sa deje aj vo vzťahu k partnerovi, že neustále potrebujem uisťovať, či robím dobre, či navarím tak, ako má, či je spokojný, či je všetko v poriadku, či sa mu ten sex páčil, či proste nie je s niečím nespokojný. Hej, že je to veľmi taká vysoká miera neistoty, ktorú hovorí, že prinášajú tí klienti aj do tej fyzioterapie, že potrebujú neustále takú tú externú validáciu, že pozerajú na tých ostatných, či ich sledujú a čo sa s nimi deje. A že ako teda ty vnímaš, že tí klienti prídu až k tomu panickému ataku, lebo ty si spomenula, že sú tam viaceré symptómy. A toto je ako keby tie prejavy si vieme sledovať aj počas, povedzme, partnerskej hádky. To znamená, že ak sa ja zameriam na svoje telo
dokážem ho vnímať, tak dokážem si všimnúť, že aha, trpne mi šia, aha, neviem, boli ma sanka, aha, niečo sa tu deje. Čiže nejaké symptómy si vymenovala, ale že čo sú možno také hlavné veci, s ktorými ty pracuješ? Vravíš šia, dýchanie, mňa to nejak hyperventilácii smerujem, alebo niečo podobné. Je tam veľmi časté práve zmenené to dýchanie do toho rýchlejšieho, čiže to je zase ten aktívny sympatikus, čo je práve, že boj, uteč, alebo freeze, drž, čiže zmrzni. Takže áno, je tam veľmi často a práve aj to trpnutie tej šie alebo napätie šie, potom môže tam nastať až mravenčenie prstov alebo nejaká zmena citlivosti. Aj takéto ako keby vypínanie tej hlavy, že sa cítiš ako keby v hmle, alebo nejaká zmena proste vnímania tých zmyslov, že sa cítiš byť ako keby v tom priestore, že si niekde inde, že sa ti to ako keby tak začína rozprestierať. Tak to sú vlastne všetko aj symptómy hyperventilácie, ktorá nastupuje ako prvá. Ja ešte možno do toho tak doplním, že aby si to vedeli naši poslucháči a diváci aj predstaviť, že ja to vždy tak vysvetľujem, moja obľúbená metafora alebo príbeh je si v praveku, si tam sám a zrazu na teba vyskočí tiger. Hej? Čo sa môže stať samozrejme aj v centre Bratislavy, ale že máme nejak ako keby zakodovaný takýto ten respons a čo sa vtedy deje je, že vlastne všetka krv ide do veľkých svalov, preto vlastne dochádza aj k tomu mravenčeniu v prstoch a podobných veciach, pretože telo sa pripravuje na boj alebo útek. To znamená, potrebuje zakrviť, keď to tak poviem, všetky tieto veľké svaly, aby boli schopné výkonu a to buď veľmi rýchlo bežať, alebo bojovať, čo v mojom prípade ten tiger by vyhral v každom prípade. Ja tam ešte doplním, že vlastne to mravenčenie v tých prstoch, lebo tá hyperventilácia vedie k tomu, že sa výrazne mení hladina kysličníku uhličitého, ktorý je dôležitý transmiter pre kyslík, aby sa dostal vôbec do bunky alebo toho svalu. Takže ako to mravenčenie môže byť prejavom práve toho, že už nemáme dostatočnú hladinu toho kysličníku uhličitého. A freedivery vedia, že práve hyperventilácia, keď sa robí dlho, tak to vedie k odpadnutiu a my to voláme, že blackout. Takže je to ako keby také postupne eskalovanie, čo vo finále môže aj pri tom panickom ataku viesť k tomu, že ten človek môže aj odpadnúť. Takže je tam vlastne na aj tej fyzickej rovine, to, čo si hovorila presne, že tá krv sa dostáva do iných častí, čiže presne ako bude tam, ako keby, keď máš aj nejakú úzkosť, tak tí ľudia väčšinou nie sú hladní. Vieš, keď sa ich opýtaš, ako často za deň sa najete alebo pijete vodu, tak oni vlastne, že aha, ja som vlastne dneska ako nepil celý deň napríklad. Čiže ako keby tie fyzické alebo fyziologické potreby toho tela sú potlačené a oni to vôbec ani nevnímajú. Takže je tam práve aj na tej chemickej a na tej fyzickej úrovni dosť veľká disbalancia a to telo vlastne to musí vykompenzovať, lebo práve keď je zmenená tá hladina kysličníka uhličitého, môže to zasahovať do našej homeostázy. To už sa bavíme vlastne o pH. Rovnováhy. Áno, do vnútornej rovnováhy. A tam ten mozog spúšťa ako veľké alerty alebo záchranné systémy na to, aby sa to udržalo, lebo keď sa zmení naša hladina krvi alebo toho pH, tak to naozaj ohrozuje život. Takže bude to telo úplne chemicky vedie do úplne dysregulácie, čo práve potom zaťažuje obličky, dochádza k nejakým iným ako keby zmenám práce tých vnútorných orgánov, je tam iná produkcia hormónov, takisto keď sa bavíme o panickom ataku, tak tam môže byť vysoká hladina kortizolu, adrenalínu. Áno, a tu možno teda akože pripomeniem nejaké také tie bežné symptómy vysokej hladiny kortizolu, čo často teraz akože vydávam na rôznych sociálnych sieťach a je to tak, to znamená, že vypadávanie vlasov, zlá pleť, taký ten cortisol belly sa to volá, čiže takéto tuk v oblasti brucha, závodnená tvár, hej, čiže tie plecia hore, neustála únava, že ešte niečo ťa napadá. Ešte raz? Ja to poznám tak, že zaťaté zuby. Zaťaté zuby, že? Sánka. Sánka. Že aj tí ľudia, čo škrípu zubami vlastne. Škrípanie zubami, čiže toto sú všetko také znaky, že niečo sa tu deje, alebo že som permanentne v nejakej úzkosti. Áno, aj to, že to vlastne tlačím. Že môžem mať dlhodobý nejaký stres a to telo dáva najavo. Potrebujem oddych, že daj mi proste priestor a ty povieš, že nie. Musíš. Nie, lebo ja potrebujem peniaze, ja potrebujem mať dobrý vzťah, ja potrebujem každému výsť v ústretí, hej, a že to je prejav presne takých tých klientov, stále validujem, či robím veci správne, možno je tam teda aj prejav nejakých tých iracionálnych presvedčení, perfekcionizmus. Áno, veľmi často. Veľmi často. Chcú perfektne vykonávať cvičenia.
Úplne do detailu. A do detailu potrebuje rozumieť, do detailu to musí previesť a keď to neprevedie, tak on je sám na seba vlastne nahnevaný bez toho, aby som tam ja vstupovala, že to nebolo dobre. Čiže ja ich potom učím to, že áno, ty ten cvik môžeš vykonať aj takto, ale je to lepšie, ako keby si neurobil nič. Čiže už aj tých 10%, to mi tiež jedna lektorka na jednom kurze hovorila, vtedy ma to veľmi oslovilo, lebo to som bola mladý a ambiciózny fyzioterapeut, ktorý chcel všetkých dostať presne do toho perfekcionizmu, že aby to bolo dokonale. A tak to ma veľmi oslovilo práve v tom, že povedala presne, že tých 10% je vlastne už úspech v porovnaní s tou nulou. Takže práve týmto ľuďom ja potom učím vlastne spomaliť sa. Hej? Že niekto potrebuje namotivovať a dodať ako keby tú odvahu, že áno, robím niečo a takíto ľudia väčšinou potrebujú to spomalenie, že aj toto stačí, aj toto je dosť, aj toto je dobré, že nemusíš proste tlačiť na tú pílu a byť v tom pushingu neustálom na ten výkon. Hej, my to tak voláme, že zmeniť tú metriku toho vnímania, že keď častokrát používam škálu pri klientoch od 0 po 10, ako sa cíti, alebo ako to má, ako by to chcel mať, tak keď sú tam presne takéto, že som 2 a chcel by som mať 10, aby to bolo dokonalé, tak tam tiež akože zaváňa niečo takéto, že aha, tuto máme nadštandardný nejaký tlak na seba, ktorý sme si pravdepodobne priniesli z nejakých predchádzajúcich skúseností, že poďme zmeniť tú metriku, že už keď akože necháme tých 10 na neskôr a že poďme sa pozrieť, či vieme urobiť 2,5 a aké to robí zmeny. A možno práve cez to telo, lebo to telo je také, že uchopiteľné, že veľmi ťažko sa dá uchopiť, že no mám sa mentálne lepšie. Áno, že čo to je. Hej, že čo to je. A to je práve ako keby cez to telo vieme lepšie vnímať, že ráno som sa zobudil, cítim sa uvoľnenie, nebolí ma chrbát. Áno, tam veľká práve za mňa časť pri takýchto ako úzkostných stavoch je vlastne forma nejakej relaxácie, na ktorú ja teraz kladiem dôraz u mnohých ľudí a tá relaxácia sa práve robí cez nejakú formu bodyscanu alebo autogénny sugestívny tréning. Ja ale preferujem progresívnu svalovú relaxáciu. Rovnako, Jacobsonovú. Čo je práve, áno, presne. Využívame to aj my, fyzioterapeuti, teda aspoň ja. A je to vlastne metóda, kedy reálne človek napína svaly, reálne to cíti, že je to fyzické napätie a pozoruje tú zmenu. Hej, ja to tak možno predvediem a kľudne ma oprav, že dobre je mať nejakú utierku alebo niečo, čo vlastne ako keby napnem a pustím a napnem a pustím. Áno, dá sa to takto, ja to väčšinou robím tak, že klient leží a začíname od nôh, že proste pritiahne členky k hlave a vníma, kde vzniká napätie. Ako mám pritiahnuť členok k hlave? Akože teraz ohneš, vieš. Myslíš flexiu, lebo ja som si hneď predstavila, že moju nohu mám pri uchu. Nie. Iba urobíš flexiu v členkoch a vnímaš proste, že kde je napätie, kam to až ide, čo sa stane, že kde vzniká nejaký pohyb. Hej? Čiže zase je tam tá forma nejakého vnútorného dialogu na to, aby ten človek vlastne vnímal to, že dobre, a potom uvoľním. A čo sa stane, keď uvoľním? Že kde to viem cítiť? Aj práve títo ľudia, ktorí sú takí výkonnostní, že chcú to robiť čo najlepšie, tak im hovorím, že je dobré, aj keď to necítiš. Že si uvedomíš to, že nevieš vlastne, že kde z niečo vznikne a nevieš, či sa niečo niekde uvoľní a ono je to v poriadku. Áno, pretože aj my sa vlastne snažíme ako keby dávať tú pozornosť na to telo a ja si pamätám, teda teraz ma všetci budú hejtovať ITčkári, lebo väčšinou títo klienti, keď prichádzajú, tak sú takí odpojení. Mám doma jedného, takže viem, že častokrát nedokáže vnímať svoje telo. Som rovnako taká, alebo tá moja minulosť je práve zameraná na výkon a ako tá húževnatosť niekedy prechádza do toho perfekcionizmu a my niekedy fakt nedokážeme akože vnímať, že čo sa mi deje, že mám klientov, že povedia mi, že chodím fyzioterapeutovi a on mi vraví, že čo cítim a poviem, že nič. Neviem. No, alebo neviem. Hej, v lepšom prípade neviem, lebo priznať rovno nič je dosť ohrozujúce. A tam ma ešte samozrejme napadajú aj iné techniky, že veľmi populárny je Feldenkrais pre mňa, odkedy si ma ho naučila. Áno, že toho to je veľmi výborný na toto. Mne sa na tom veľmi páči to, že to je vlastne Feldenkraisová metóda, pracuje tiež so skupinou, že máš ako skupinovú hodinu, ktorá je zameraná na nejakú lekciu, kde je niekoľko sledov. A čo mne sa páči, že ten inštruktor ti neukazuje cviky. On ti to len hovorí. Že si musíš predstavovať určitým spôsobom. Robíš to tak, ako to vnímaš, že to je to, ako to má byť. To je fajn, čiže nemáš vlastne validáciu externú. Nemáš žiadnu validáciu. Mala by si mať aj zavreté oči, ako keď to zvládneš presne, aby si nešpehovala vedľa, že dobre, tak čo to mám vlastne urobiť. Takže je to práve ako tá forma toho dialogu, že ten inštruktor na teba hovorí práve takouto formou, že ti kladie ako keby otázky na to telo, kde máš tlak, kde vnímaš kontakt, kde vzniká niečo a vedie ťa vlastne na ten pohyb len slovne.
Že ono to je vlastne presne to isté, čo my robíme v našich technikách Motion Bond Technique, kde vlastne ponúkame programy, či už skupinové, alebo individuálne, alebo párové. A tu sa presne na to isto sústredujeme, čiže my sme sa tak inšpirovali. Ako keby tou fyzioterapiou. Ja som sa inšpirovala práve to Feldenkraisovou metodou veľmi a potom ešte druhou metodou, Franklinovou metodou, čo je švajčiarsky koncept, kde veľmi pracujú práve s neuroplasticitou mozgu alebo s neuropredstavivosťou o pohybe. A má to zase formu takej tej metafory, že môžeme si predstaviť, že bránica je medúza. Alebo môžeme si predstaviť, že nejaký klb je ako keby nejaký vodný stĺp. Ja som zostala pri tej medúze, sa priznám. Že za tie roky, čo spolupracujeme, nie som si istá, či toto som počula a naozaj ma to veľmi zaujalo, že vnímať branicu ako medúzu. Áno, že vieš si na tom lepšie predstaviť ten pohyb. Že vždy som bola tak ako, že aj ten vnútrobrušný tlak vždy sa tak spájal s tým, že plechovka rozťahovať, hej, alebo niekto ťa ťahá za hlavu hore, aby si bola vzpriamená, čiže to sú také typické, ale toto ma fakt zaujalo, ja mám rada tie metafory. No ale vráťme sa, že sme tak vymenovali nejaké techniky, s ktorými vedia klienti pracovať, ale vráťme sa teda k tým panickým atakom, lebo ja som na začiatku načítala, že mám skúsenosť. Ty si tiež povedal, mám skúsenosť. No bohužiaľ, akože dúfajme, že nie v rovnakom prostredí, lebo moja skúsenosť je teda spojená s potápaním a keďže ty si freediverka, tak samozrejme ja nepotápam na plúca, lebo ťažko si veriť sama sebe, nie je to ešte prístrojom a teda keď pôjdeme do toho perfekcionizmu, tak samozrejme, keď som sa prihlásila na potápačský kurz, tak moje teoretická príprava bola plný počet bodov a veľmi som sa tešila teda do vody a ako sa vraví happy, smile and beautiful, ale v momente, keď som skočila do vody a dali mi na chrbát to, čo nemôžem použiť, slovo bombu, kyslíkovú fľašu, tak, ktorá ma začala teda v bazéne ťahať dozadu a ten prúd tam bol, tak naozaj prišiel môj prvý panický atak v živote, zatiaľ jediný. A nebolo to nič príjemné. Zrazu som cítila, že nemám kontrolu nad telom, hyperventilovala som, všetko možné sa tam dialo, čo sa mohlo diať. Prvá moja otázka bola, že som teda zmenila pozornosť na seba, vedela som, že mám začať dýchať, že musím predĺžiť výdychovú fázu, čo mnohokrát ľudia nevedia, že začnú dýchať, že však ja dýcham, ale to nie je presne tá chyba je, že predĺžiť výdychovú fázu. A opýtala som sa sama seba, dobre Ivana, čo by si v tejto situácii poradila svojim klientom? A pomohlo to. Ale teda moja otázka je, že povedz možno viac, prečo je dôležitá tá výdychová fáza, aby sa predĺžovala. A akú ty máš skúsenosť, alebo čo ťa napadá v tomto, keď som to popísala, môj panický atak vo vode s bombou na chrbte? Tak začnem tým výdychom. Tá výdychová fáza, lebo my máme nádych a výdych a oni majú nejaký pomer a nejakú dĺžku a nejaké trvanie. No a keď my vlastne začneme postupne, najskôr je teda dobre sa celkovo upokojiť, že nie ísť hneď na to úplné predĺžovanie, čo môže tiež viesť k hyperventilácii, že sú rôzne techniky práve na toto, aby si človek uvedomil ten priebeh toho dýchania. Dobre je si to začať ako keby aj pomenovávať, že po dĺžku nádychu si hovorím, že je nádych, po dĺžku výdychu si hovorím, že je výdych. Áno, ja ťa na chvíľku preruším, že spomenula si, že dobre nie hneď začať a že na to my používame práve ten grounding, že ideme cez tých 5 zmyslov, že áno, čo vidím, čo cítim, vymenuj, hľadaj niečo, čo je zelené, čo je modré, dotkni sa niečoho, vnímaj, že aha, som v bazéne, tuto je niečo stabilné, čiže áno, že to tiež prebehlo, že si mi to pripomenulo, že bola táto prvá fáza a potom sa môže sústrediť vlastne na dých, že najprv odpútať na chvíľu tú pozornosť cez to telo, na vonkajšie príjmanie, že na tie receptory ako keby, že čo sa deje. Čo sa deje, hej, presne, že trošku upokojiť tú pozornosť a potom, keď sa človek vlastne presmeruje na to dýchanie, tak na začiatku je úplne dobre si najskôr uvedomiť, že ako teda vlastne dýcha. Že uvedomiť si aj to, že je to rýchle, je to plitké, alebo napríklad niekto má hypoventiláciu, že ako keby nedýcha, že je to také ako veľmi plitké dýchanie, veľmi môže byť aj pomalé. Takže áno, tam ma možno napadá, že my ešte odporúčame,
samozrejme, že čo vedia urobiť ako keby druhí ľudia, keď vidia človeka v panickom ataku, je dať mu nejakú tú ťažovú deku alebo niečo ťažké na telo, aby on si uvedomil, že to telo vôbec má. A častokrát tam hovoríme aj o teple, ktoré by tam malo prísť, alebo aj niečo mäkké, lebo to zase podporuje produkciu oxytocínu, ktorý ide proti tomu kortizolu. Hej? Čo ešte tam možno? Jedna taká najjednoduchšia práve technika na dýchanie, ono sa niekedy hovorilo dýchanie do tých sáčkov, to prosím vás už nerobte. To nie, to práve bude vedieť k tej hyperventilácii. Takže iba si prekryť rukami nos a ústa a počítať si dýchové cykly do 5, že napočítam, že mám tu jeden nádych, jeden výdych a to je jeden dýchový cyklus. Čiže vždycky po tom výdychu si poviem, že jeden, potom idem zase nádych, výdych, 2. Tak to napočítam 5, ruky si zložím a zase urobím 5 dýchových cyklov. A potom to zase opakujem, čiže tam nie je nejako daná tá dĺžka, že malo by to byť aspoň 5 krát, ale v podstate sa to odporúča robiť do vymiznutia príznakov alebo do upokojenia toho dýchania, upokojenia toho búšenia srdca, toho, že človek má zmenené videnie, môže mať proste nejaké hučanie v ušiach, čiže pokiaľ sa tieto symptómy neopokoja, tak dovtedy by mal vlastne pracovať s tým dýchaním. Takisto, čo je veľmi dobré, tak hlavne teraz v lete, keď sme aj v MHDčkách alebo je proste niekde vydýchaný vzduch v miestnostiach, to môže tiež triggerovať vlastne ako hyperventiláciu alebo práve nejaký pocit úzkosti, tak je dobré mať taký ten ručný fén a vlastne si ovievať tvár, aby bol prúd vzduchu. A teraz, keď hovoríš o tom prúde, mňa napadla moja najobľúbenejšia technika, ktorá súvisí s potapačským reflexom. A ty už sa smeješ, že asi vieš, čo idem povedať. A to je taký toto rýchle ošpliechanie tváre studenou vodou. A teraz akože to nie je také, že teraz to tak ukážem vizuálne a skúsim aj popísať pre tých, čo nás počúvajú, že len také poťukanie po tvári s tými studenými rukami od vody, to vôbec nie je takto. Hej, že ako to je a prečo to tak je? Ja to síce viem, ale povedz to ty. My máme receptory v oblasti tváre, ktoré práve sú spojené, ten potapací reflex, aby som to vysvetlila, máme všetci ako cicavce, takže my keď vlastne sa ponoríme, tak sa nám automaticky spomaluje tepová frekvencia, presúva sa krv do centra, čiže z periférie nastáva vazokonstrikcia, to je vlastne stiahnutie periférnych ciev a krv sa dostáva hlavne do mozgu a teda do oblasti plúc. Takže to vlastne vedie k takému postupnému ako keby utlmeniu. Je to veľmi príjemný pocit, je to také ako keby zaspávanie, by som povedala. A práve tá voda na tej tvári, tu máme tie receptory, tak ono to vlastne spúšťa, ten potapací reflex. Teraz akože si hovorila, že ponoriť sa do vody, tak moja predstava bola, ako teraz matky ponárajú svoje deti v panických atakoch do vody alebo do... Určite by som to nerobila, keď je tam ten panický atak. Hej? Že najskôr by som spravila to dýchanie, a potom, keď už tam nastáva nejaké upokojenie, tak môže sa priložiť, akože kľudne to môže byť aj nejaký chlad alebo niečo na oblasť tej tváre, ale robiť to len vtedy, keď ten človek s tým súhlasí. Samozrejme, presne nebudem mu hovoriť. Teraz som počula v podcaste, že toto je dobre, poď a strčíš mu hlavu. Strčíš mu hlavu do tečúcej vody. Čo je ale kľúčové, som tiež počula, že mala by to byť teda studená voda a teda mal by byť ten ako keby rýchly, že to tak šplechnem do seba, teda na seba, nie do seba. Áno, my to robíme tak, ako freedivery, že proste si lahneš na hladinu, otočíš sa a iba dýchaš buď cez ten šnorchel, alebo sa otočíš a potom sa zase otočíš naspäť na chrbát. Čiže už to samotné spúšťa ten potapací reflex. Tým, že ja potápam pravidelne, tak ja už vlastne ako... Mne sa ten potapací reflex už spúšťa pri tom, keď sa obliekam do neoprenu, lebo už viem, že idem do vody. A je tam istá forma toho rituálu, že mám sled tých udalostí alebo tých činností, ktoré vykonám predtým, než idem do vody. Čiže už ako keby mám tú predprípravu spravenú. My tam robíme aj taký ako keby warm-up, ponor alebo hang, že idem len do nejakej hĺbky 10 metrov a zostanem tam. A čakám. Ako keby cítim sa príjemne, snažím sa relaxovať a zostávam tam proste nejakú dobu, ktorú si ja určím, koľko tam chcem byť. Čiže to je ako keby taká príprava na to potápanie, lebo v rámci toho freedivingu my potrebujeme ten potápací reflex nabudiť, alebo vedie to aj k tomu, že slezina vytlačí do krvného rečiska väčšie množstvo červených krviniek, čiže ja mám potom trošku lepšiu väzbu kyslíku na hemoglobín. Takže toto tam je tiež dôležité, aby som vlastne ten ponor alebo ten stav pod tou vodou mala čo najpríjemnejší a presne, že ty keď si tam mal ten panický atak, freediving sa nedá robiť s panickým atakom alebo s nejakým strachom, takže tam je práve veľmi dôležité na začiatku začať postupne, vyskúšať si tú zádrž dýchu na suchu, vyskúšať si ju len na hladine. Keď už máš tú tvár zanorenú, že naozaj je tam ten pocit, že nemôžeš sa už nadýchnúť, nemôžeš už nič.
A vlastne je tam veľká práca práve s tým bodyscanom, je tam veľká práca toho coacha alebo toho buddyho, ktorý tam pri tebe je, ktorý ako ťa cez to nejakým spôsobom prevedie. Takže má to viacero ako keby krokov a úrovní predtým, než ako keby sa začneš robiť samotné potápanie. Čiže nie je to tak, že ťa rovno hodia, že toto poď dolu. Hej. No a teraz si ma vlastne privedla presne k tej ďalšej téme, že kedy som sa zbavila toho strachu, aj keď ako tá reakcia tam niekedy je, a to je, že ja som si vlastne svoju potapačskú licenciu dokončila v mori na Malte, kde to, čo mne veľmi pomohlo, je, že zrazu, keď som bola v tej vode, videla som tam tie rybičky a všelijaké ako keby tie potvorky pod to vodou, tak ma to zaujalo. A to je ako keby presne naviazané na teóriu vzťahovej väzby. Ja som si vtedy povedala, že wow, cez to idem diagnostikovať vzťahovú väzbu, lebo tu máme kritickú situáciu a vtedy ako keby vieme úplne identifikovať, keďže je tam ten body systém, to znamená chodia vždy dvaja spolu, lebo ako vieme, väčšina tých úrazov sa deje, keď ľudia potapajú sami, čiže ak tam niekoho majú. A ja som tam vtedy potapala s mojím teda partnerom a hovorím, že však on sa tu nejak správa, to je typicky on. A potom som hovorila, no, som to aj typická ja. Hej, takže práve takéto ako keby dva elementy tam vstupujú do toho, že jedna vec je, že keď hovoríme o tej vzťahovej väzbe, že hovorili sme o tom, že naozaj potrebujeme si vytvoriť ako keby ten spôsob fungovania a vzťahovania sa voči okoliu a že v momente, keď dochádza k tej explorácii, to znamená, ak ja sa upokojím a dovolím si objavovať, čo je vlastne aj prvá fáza našej motion bond technik, keď si dovolím objavovať, tak dovolím ako keby prichádzať k tým emóciám a sledovať sa. Že to je aj, odporúčame v párovej terapii, že väčšinou sa cítime v ohrození, že bože, však ten partner tu na mňa útočí, že som nenavarila dobrú polievku, neviem sa starať o deti alebo niečo robím zle. Ale v momente, keď sa otvorím tej explorácii, to znamená tomu objavovaniu, že si poviem, že OK, a že prečo on vlastne mi toto hovorí, že poďme sa na to pozrieť, poďme to objavovať. A že to je presne ako keby zbadať tie rybičky v tom mori a vtedy prestávam sa báť a vtedy ako sledujem, že čo sa tam deje. A že skúsme teda hovoriť zatiaľ o tomto a potom ma určite zaujíma tá téma toho bodyho a tej diagnostiky vzťahovej väzby, ale v prvom rade by som chcela teda hovoriť práve o tomto, že OK, že zrazu sa nebojím, lebo niečo zaujme moju pozornosť, vnímam seba, vnímam veci okolo seba. Áno, tak ako na potápanie je primárne na to ako skúmanie toho okolia, alebo je tam také tam chcenie videnia toho, čo je pod vodou. Vo freedivingu to je práve ešte ako keby viac tie emócie idú do popredia, čiže je tam také, to hovorím, že ako keby ti niekto, že máš zastreté alebo máš špinavé okno a keď si ho umieš, tak zrazu vidíš inak. Aj, takže ja hovorím, že to ti spraví freediving. Keď sa ponoríš, tak zrazu vidíš proste, čo sa v tebe deje. Vyleštíš tie sklíčka. Vyleštíš si všetko a zrazu OK, tuto sme už dlho neupratovali. Takže to všetko vidíš, ale je tam práve ten moment toho, že vedieť sa upokojiť a vedieť vlastne veľmi to stimuluje takéto, že veriť si. Ale veriť si takým tým, to hovorím, že zdravým spôsobom, že máš v sebe istotu. Vieš, že a ten freediving práve mňa teda naučil veľkú pokoru, aj taký ten vnútorný rešpekt k sebe, k tým svojim limitom, lebo ono sa to nedá robiť a ani to nefunguje, keď človek na seba tlačí a keď vlastne máme tam tie limity, ja chcem dosiahnuť 30 metrov, a chcem dosiahnuť 40 metrov. A toto, keď tam máš pred tým ponorom, tak sa ti to nepodarí, alebo proste to pretlačíš a môžeš si urobiť nejaké zranenie. Takže mne to veľa dalo do toho vlastne uvedomenia si, že nemám na seba tlačiť a vlastne som to interpretovala do svojho života, že robiť veci bez tlaku na seba. A máš aj ty nejakú skúsenosť so zranením, alebo si... Mám presne, keď som odišla do Egypta, čo som chcela mať ako pôvodne 4-mesačný sabatikál, ale išla som tam za freedivingom do Dahabu, čo je taká meka pre freediverov, čiže kto potápa určite pozná. Tak ja dúfam, že my urobíme meku na Tenerife vo vzťahovej väzby a Dahab potápania. je unikátny práve tou komunitou, že je tam veľa freediverov z celého sveta, takže ako na také učenie alebo získavanie skúseností je to vynikajúca destinácia, takže ja som tam prišla totálne namotivovaná, to som bola fakt, že vtedy som
potápala v mori asi len raz do roka, maximálne dvakrát, čiže ako nebola tam až taká forma adaptácie, teda poviem, že ja som nikdy nerobila scuba potápanie, ja som začala robiť freediving a nikdy som nepotápala s fľašami. A práve ja som tam absolvovala nejak hĺbkový kemp, no proste bola som úplne namotivovaná, ale nevedela som, že som vlastne pretrenovaná, lebo ja som nikdy nešportovala ako výkonnostne, takže som nevedela, aké sú symptómy pretrenovania, čo vlastne je práve nechutenstvo k jedlu, že ja som sa nemohla najesť, bola som stále unavená. A myslela som si, že to je normálne, lebo zrazu potápam proste oveľa intenzívnejšie. Urobila som tam niekoľko práve začiatočníckych chýb, že som si nedala voľný deň, že som proste potápala každý deň dvakrát. A potom som si urobila len malú pauzu. A ja som to už ako aj v tom období tým, že som si zvykala na ten freediving, tak ja som mala taký ten vnútornú výzvu, že ja si chcem porozumieť pod tou vodou. Ja sa chcem cítiť tak ako na suši, lebo na suši rozumiem všetkému. Hej, že ako cez tú fyzioterapiu som deformovaná, takže viem všetko vnímať, všetkému ako keby rozumiem. A pod tou vodou to tam nebolo a mňa to tak vnútorne ako motivovalo, že ja to tam chcem mať takisto. Takže som ako keby prehliadala nejaké tie už príznaky tej únavy, nerozumela som tomu, ale vlastne nikto mi to ako nehovoril. Že, Čiže robila si vlastne to, ako sme hovorili v úvode, že panický atak a podobné veci zranenia prichádzajú vtedy, keď nevnímame svoje signály. Áno, ja som to presne mala, že ja som potom ďalej pokračovala s potápaním a pretrhol sa mi bubienok. A bolo to veľmi pre mňa ako také vnútorné, obrovský pocit zlyhania. A jedna, že ako profesionálne, že ako sa ti to môže stať, čak ty pracuješ s ľuďmi, však ich učíš vnímať telo, vieš, že taký ten vnútorný hejt. A brala som to ako obrovské zlyhanie a práve z toho som potom mala taký obrovský strach, že ja som to necítila. Ako je možné, že som to necítila? Ako je možné, že sa to stalo, že som to nevedela, že to prichádza? Takže tam ono sa to aj dlhšie hojí, takže ja som potom vlastne ten môj prvý trip, taký dlhší do Egypta, strávila liečením bubienkov. A potom mi trvalo veľmi dlho to vlastne spracovať na tej psychickej úrovni, že ja keď som sa vrátila vlastne na začiatku júna 2020 do Egypta, ešte predtým som išla urobiť jeden ponor, keď to bolo zahojené, to si budem pamätať do smrti, tak mi bylo srdce na tej hladine, som myslela, držala som to lano a hovorím si, ja to nedám. A potom, že kľud, skús to. Ale išla som asi fakt, že maximum nejakých 20 metrov, išla som tak pomalým tempom strašne som sa bála, že to ucho to proste nevydrží a toto mi potom robilo dosť dlho problémy, že som proste extrémne sledovala to ucho, či funguje, či ekvalizujem, neekvalizujem. Takže tam som mala potom práve to, že keď som začala potápať, tak ja som sa často vynorila a proste som plakala. Hej. A toto presne sa vlastne deje aj pri tých panických atakoch, že keď ho raz zažijeme, tak potom sme extrémne takí, že nebije mi viac srdce, nedieje sa niečo, musím sa sledovať. Áno, je tam to extrémne pozorovanie. Áno, že a ešte si tam hovorila taký akože pekný názov, si to nazvala, že vnútorný hejt. Toto som presne prežívala aj ja, že jak sa môže psychologovi vôbec stať, že má panický atak pre Boha, že ty si taká neschopná a toto. A potom som si hovorila, že OK, že tak mám skúsenosť. A že naozaj sú to také situácie, kedy zrazu sa spustia tie emočné bloky a nejaké Áno, veci. Tam potom človek vidí presne všetko to, že čo v iných situáciách nezvládal, v iných oblastiach a už to tak ako ide taká lavína, takže ja som s týmto pracovala naozaj, že asi pol roka, možno aj dlhšie, ale to už som tam teda vlastne žila, takže som mala ako, že som bola vo vode často a jediný môj cieľ bol vtedy, že relaxuj, že prestaň to riešiť, ale nehovorila som si, že prestaň, lebo však to vieme, že to nefunguje, negácia. Takže som sa nastavila tak, že choď relaxovať, že relaxuj. A to nebolo takto, že som si hovorila, že len aby to neznelo, takže som to len mentálne robila, ja som to práve robila cez to telo, že som si uvedomovala proste, že kde mám plutvy, kde mám neopren, proste všetky tieto techniky. Spomalený celý svet. Áno, že som sa vlastne cieľene spomalovala a potom keď som pocitila, ja to volám takúto, mne sa to veľmi páči, to sa mi deje aj pri meditácii, že sa ti vlastne zmení ako keby ten vnútorný pocit, že ja keď si sadnem alebo idem do vody, tak zrazu taký ten zmena toho vnímania, že taký ten a som v kľude. Je, že úplne práve tam nastane to znížené tie tepové frekvencie, proste ten dých sa spomalí, prehlbí, je tam len tá bráničné a vtedy úplne viem, že áno, dobre, teraz môžem ísť. Takže to je moja skúsenosť so zranením, ktorá bola, to je vlastne moje jediné zranenie asi za celý život. Hej. No a teraz plynule si mi tak nadhodila ako keby na tú ďalšiu tému a to je to, že keď si dole
tak zrazu je tam pokoj a to je to, čo som aj ja spomínala, že tu je jellyfish, tu je chobotnička, tu je nejaký korál, tu je proste nejaká ponorená Madonna a tak ďalej a že zaujíma ma to. A zrazu teda, keď sa toto u mňa dialo s potapaním, tak som si začala všímať práve tie vzťahové vzorce, ktoré som spomínala, že to je ten príbeh, že som tam bola s tým mojim partnerom alebo s tým budím a teraz akože, keď nemáš vopred vyjasnené, že akým spôsobom ideš potapať a čo potrebuješ, tak je to dosť ťažké, pretože ja som ten typ človeka, ktorý je viac úzkostný a neustále sleduje, či nie je ten druhý ešte mŕtvý, či je všetko v poriadku, hej, čekuje si ho, zabúda na seba. A ten môj partner akože, tam je niečo, idem, nezaujíma ma, čo ten druhý, či tam zomiera, hej, alebo že, jaskyňa, super, poďme sa tam pozrieť, hej, ja v momente akože šialené, tam sa nemám kde vynoriť, čo však tam sa udejú strašné veci. Tak bol tam s nami samozrejme vtedy inštruktor, že boli sme traja, ale to bol ten moment, keď ja som si uvedomila, že toto je brutálne dobrý spôsob diagnostiky vzťahovej väzby a práve preto vlastne ja som vtedy kontaktovala teba a som hovorila, že poďme mi spojiť proste potapanie a psychoterapiu a vytvorme niečo pre tých ľudí, lebo práve tie kritické situácie, ktoré vieme simulovať. Áno, vieme ich regulovať. Hej, tak vieme ako keby veľmi rýchlo tam zistiť, čo sa tam deje a zároveň, keď sme v tom bezpečnom prostredí, že je tam ten inštruktor, že je tam aj psychológ, tak sa dá na tom veľmi intenzívne pracovať. A o tomto by som možno chcela ako počuť viac aj z tvojej strany, že ako to ty vnímaš, že čomu sa venuješ, lebo ja sa teraz chystám opäť akože na Tenerife, viem, že na niečo tam na mňa zase pripravujete, že mám niečo skúšať, už teraz mám akože lebo ja som veľmi zvedavá, ako sa ty budeš v tom cítiť, lebo súčasťou vlastne tréningu freedivingu alebo akéhokoľvek kurzu je práve statická zádrž na hladine. Že len ležíš a nedýcháš a tam práve do toho vstupuje ten tvoj coach alebo buddy, ktorý tam je od toho, aby ťa cez to previedol a tam je práve dôležité si predtým, než to ideš robiť, povedať, čo chceš. Čiže ty si môžeš povedať, že chcem, aby si na mňa hovoril takto, chcem, aby si mi hovoril toto, chcem, aby si sa ma chytil tu a chcem, aby si to urobil vtedy a vtedy a vtedy. Samozrejme, keď s tým nemáš skúsenosti, tak to nevieš, čiže je to také... Mne sa toto veľmi páčilo, keď ja som robila svoju prvú statiku v živote a nevedela som vôbec, že aké to je proste ležať na hladine a mať zadržaný dých. Tým, že som mala veľmi dobrého buddyho a coacha, ktorý mi urobil úplne ako ten pocit takého veľkého bezpečia, tak ja si to pamätám doteraz, že to bolo vlastne, keď som prvýkrát vlastne skúsila freediving a to bol ten enormný pocit tej slobody takej vnútornej, že som v tej vode, je tam ten kľud a úplne taký ten vnútorný, že wow, to je skvelé. A bola podo mňou presne rybička, bola fialová so žltými pásikmi a ešte zelený chvost, to si to budem pamätať. Takže Dory to nebola ani Nemo. Nie, bolo to také tie papagajovité, ale taká malá. A ona tam podo mňou plávala a úplne som zacítila, že wow, tak to by to mohlo zostať už do konca života. Že taký ten stav tej takej radosti a takého uvoľnenia. A bezpečia si spomínala. A bezpečia, presne. Takže to je vlastne ten tréning toho na tú statiku, že ten body systém tam musí fungovať. Hej. A toto je práve dobré, presne čo sme sa bavili, že preniesť to vlastne pre ľudí nemusia vyslovene robiť freediving alebo čokoľvek takéto, ale vlastne zažiť si presne tú situáciu, že nedýcham a teraz sa potrebujem spoľahnúť na toho druhého, lebo keď sa na neho nespolahnem, tak samozrejme sa nebudem cítiť dobre, budem tam mať veľké napätie, budem mať vnútorné pochybnosti a vynorím sa oveľa skôr bez toho, aby som sa vlastne cítila zle, alebo aby tam už boli nejaké signály toho tela, že už ako je čas sa vynoriť. A keď tam ten buddy zohrá tú dobrú rolu, že ten coach naozaj vníma toho svojho zverenca alebo toho svojho parťaka, tak dokáže vlastne toho človeka ako keby potiahnuť, ale v takom tom dobrom, že to nie je, že ťa pušuje, ale on ti práve tým vedením toho, že ti povie a uvoľni si krk a uvoľni si túto a teraz ťa chytím tu a teraz urobím toto. Že je to presne tá komunikácia dopredu, že on ti pomenováva, čo sa bude diať, čo bude robiť a to ťa vlastne upokojuje, lebo ty vieš, čo sa bude diať, takže ty vlastne sa dokážeš do toho uvoľniť, lebo on ti presne hovorí. Hej. Ja to takto ešte premostím, že mne sa teraz napadlo, že ja to mám takto so zubármi. Ja mám ako veľký strach zo zubárov, neznášam bolesť v oblasti hlavy, proste je to pre mňa úplne že koniec. Ja si vždy musím zobrať ďalšie oblečenie, aby som sa prezliekla potom, lebo som celá spotená. A ja som vždy hľadala doktorov tak, aby presne mi všetko vysvetľovali dopredu. Takže ja som si platila súkromné kliniky, ktoré
majú tento servis, že keď prídeš, tak tam bola milá doktorka, ja som povedala, že som ako v tomto tiež taká úzkostnejšia, že mám z toho veľký stres, takže ona mi všetko vysvetlila, ona mi to nafotila, mi to ukázala, pred každým zákrokom mi povedala, čo použije, aké to bude, takže presne toto ma tak upokojilo, si hovorím, že super, konečne viem, čo sa bude diať. No a toto je presne tá emočná korektívna skúsenosť, ktorú vlastne aj my prinášame do psychoterapie a preto vlastne spájame toto telo aj s tou psychológiou a prakticky si povedala v praxi, ako to vyzerá, keď si máš v partnerskom vzťahu odkomunikovať, čo potrebuješ. To je, keď ja tiež keď prídem k zubárovi a náhodou mám nového nejakého lekára, tak poviem, prvé, čo si zapíšte do tej karty je, že som úzkostná, nenávidím čakať a potrebujem, aby ste mi vysvetľovali, lebo v opačnom prípade sa necítim veľmi dobre. Hej? A toto je presne to, čo ja učím aj tých ľudí v partnerskej poradni alebo v individuálnej psychoterapii, že komunikujte, lebo komunikácia, každý si predstavuje, že komunikácia je o tom, že budem vytkňať alebo niečo poviem alebo partnerovi, alebo nie. Je to o tom vedieť odkomunikovať svoje potreby a na tej druhej strane ich má nejakým spôsobom naplniť. To znamená, má to prijať, že ja sa poznám. Hej? A ja viem, že to funguje. Prosím ťa, rob to takto pre mňa. Samozrejme, ak je to maladaptívny vzorec, poďme ho meniť, ale nie hneď, hej? No, čiže to je to presne, keď si spomenula, ja som tak ironicky, že teším sa, lebo ja a statika, tí, ktorí ma poznajú, vedia, že ja moc teda statická nie som, čo tiež je nejaká vývinová fáza, prečo sa stále válam po tom bruchu v tých 3 mesiacoch, že pravdepodobne ma v rámci teda vývinu posúvali prudko dopredu a ja preto stále... Pravdepodobne to bolo trošku zúrychlenejšie, ako by si ty potrebovala a chcela v tom období. Hej, takže preto ja akože napriek tomu, že statiku nemám rada... tak si ju zažiješ ešte aj takto. Tak si ju zažijem, ale ako veľmi si ju náplňam v rámci práve našich terapeutických sedení spoločných. Práve kvôli tomu, že tam sa cítim bezpečne, ale môj štandardný spôsob správania je, kde je ruka, kde je noha, neustále aktívna, neustále niečo robiť, pretože to je to, čo poznám a tam sa cítim sebavedomá. Hej? Že tam je niečo, kde prežívam istotu. Čiže... Áno, že tá dynamika je pre teba vlastne tá istota. Vlastná. Lebo to môžem teraz prepojiť práve aj s takým ako fyzickým pohybom alebo s nejakým vlastne stereotypom, že čím je pohyb rýchlejší, tým menej vlastne ho potrebujem kontrolovať. Čiže viem ho vykonať, že je iné, keď robím pomalý drep a je iné, keď to urobím rýchlo. Vedie to aj k tomu, že vlastne ten pomalý pohyb zapája oveľa väčšie množstvo ako keby tých svalových vlákien. Čiže mám nad tým ako väčšiu kontrolu, takže práve aj väčšina úrazov sa stane pri nejakom rýchlom prudkom pohybe, alebo keď vás aj sekne, tak veľmi často to je práve, že niečo rýchlo šikmo zdvihnete. Že nie je to proste kontrolovaný pohyb a to je práve to, čo by ľudia mali postupne ako zaraďovať, lebo tým zrýchleným spôsobom života s tou rýchlou hlavou a cvičiť ešte rýchlo, tak si hovorím, že toto takto nemôže byť. To si vravím aj ja a práve preto vlastne pracujeme tak, ako pracujeme spolu a tým sa už aj nejak vraciame k záveru, alebo teda prichádzame k záveru a vraciame sa k téme panických atakov, že kľúčová téma je spomaľovať. Áno, spomaľovať dýchanie, spomaľovať vnímanie, proste vedieť byť sám so sebou, čo na začiatku môže byť veľká výzva. A tomu ja úplne rozumiem, že keď je človek zrýchlený, tak nechce byť sám so sebou, ale mne sa práve páči to, že sme na to dve, že môžeme na toho človeka, ako môže to byť pre niekoho, že Pane Bože, dve tam budú na mňa, ale je to brutálna výhoda, lebo práve to, že ja môžem do toho vstupovať ako ten fyzioterapeut a pýtať sa na niečo, že a tuto máš napätie, že vnímaš to, cítiš to, alebo vidím, že sa tam niečo deje, tak môžem presne sa opýtať, že je tam nejaká bolesť, alebo ako sa cítiš v rámci toho tela a ty ako ten psychológ presne tam môžeš vidieť práve tie emocionálne nejaké zmeny. Takže myslím si, že takýto support, no ja by som to chcela pre seba, vieš, že ja vždy hovorím, že ja by som to chcela mať pre seba, že prečo toto nikto nerobí pre mňa. Takže myslím si, že je to za mňa úplne geniálna kombinácia a som rada, že sme to po tých rokoch dostali do takejto finálnej podoby, lebo my sa o tom už bavíme, ja neviem koľko rokov. Veľa. Dlho, že sme hľadali nejaký to spojivku alebo to pretnutie, že dobre, že takto to bude. Takže má to za sebou veľkú takú ako postupnú aj na prácu s tebou, aj na tebe, aj ja v rámci toho vzdelávania, takže aj toho freedivingu, ktorý mne je zase ako presne ten mindfulness a takéto tú psychologickú alebo takúto psychickú stránku toho dal veľmi do popredia, že ako to vplýva na toho človeka, keď má rozhodenú hlavu, tak to telo proste sa nebude liečiť alebo nebude sa to zlepšovať.
Super, ďakujem za rozhovor. Som veľmi rada, že sme si pozdielali svoje panické ataky a verím, že teda aj posluchači alebo diváci nám tiež pošlú nejaké ich skúsenosti, aby sme mohli ďalej rozprávať o tom, čo sa dá robiť v oblasti duševného a taktiež fyzického zdravia. Ďakujem za pozvanie.